Cena týchto drobných elektronických súčiastok, ktoré umožňujú rádiopríjimač naladiť, je asi 12 korún. Bez nich však nemožno kompletizovať rádia, ktoré v obchodoch stoja vyše 1400 korún. A tak výroba stojí a v skladoch sa hromadia zásoby materiálu, ktorý hodnota narastá do miliónov. V závodoch koncernového podniku Tesla Bratislava je v súčasnosti za 122 miliónov korún materiálu, ktorý označujeme za nepotrebné a nadbytočné zásoby. Podobná situácia sa v podniku opakuje už niekoľko rokov. V tomto roku sme si dali väčší pozor. Urobili sme konsolidačný program, ktorý vychádzal z inventarizácie k 30. ku koncu 3. kvartálu a k 1.1.88. Už dnes sme takto poprejednávali hospodárske zmluvy a je vypracovaný v konsolidačnom programe časový harmonogram, ktorý mal zabezpečovať návrat k plánovanému limitu zásob zhruba do 3. 4. mesiaca roku 89. Ako ste vy na vašom úseku postihovaní za tento stav zásob? Veľmi tvrdo. Má to finančné dopady na všetkých pracovníkov obchodného úseku a špeciálne pre pracovníkov odboru zásobovania. Už niekoľko rokov dozadu neberú pracovníci zásobovania plné prémie. Znamená to pre nich 1/3 minimálne krátenia prémie za štvrť rok. Zdá sa vám to spravodlivé? No, spravodlivé ani moc nie, pretože za zásoby ako také neniesie zodpovednosť len obchodný úsek a len zásobovanie. Veľký vplyv na tom má nepripravenosť výroby zo strany technického úseku a samozrejme svoje vplyvy majú na to všetci pracovníci podniku. A to je veľmi správny postreh. Veď vinu za narastanie nadbytočných zásob nesú aj tí, ktorí spôsobujú, že zavedenie nového výrobku do výroby sa oneskoruje, že sa nezvláda jeho kvalita, že sa pre nepripravenosť výroby nezabezpečuje jeho včasný odbyt. Zo slov obchodného námestníka, v ktorých sa chlapsky priznáva k chybám vo vlastných radoch, vyberáme. V tomto podniku sa doposiaľ nikdy nepodarilo hladko zvládnuť nábeh novej výroby, okrem výrobkov vypočtovej techniky. Doposiaľ každý rádiopríjimač z rôznych, či už kapacitných, kádrových alebo technických nedostatkov sa nabiehal v novovypracovaných a v posunutých harmonogramoch novej výroby. Toto je interný nedostatok, ktorý si musíme vysporiadať doma. Ak sa to v Tesle podarí, možno povedať, že polovicu problému vyriešili. O tú druhú by sa malo postarať usporiadanie dodávateľsko-odberateľských vzťahov. Podniky, dodávateľov Tesly nevynímajúc, sa v tomto období intenzívne pripravujú na samofinancovanie. A tak maximálna spoľahlivosť a serióznosť vzťahov medzi nimi by mala byť už len otázkou času.